No, takže môžeme pokračovať, prosím. Keď sme zavreli dvere, prosím. No, takže je 17.26, takže prestávka. Zdôrazňujem pracovná, pretože bolo to valné zhromaždenie nemocnice, možno, že pre takú krátku rekapituláciu. Pán konateľ, pán inžinier Cmar, ekonóm, prednesli teda správu jednak hospodárenia za rok minulý, za 3/4 roka teda, tú konečnú definitívnu verziu, teda po zhodnotení 4. roka sa predloží. Výsledok je taký teda, že nemocnica okrem teda tých činností, ktoré vykonávať má a vykonáva ich k spokojnosti, myslím si, že nie len obyvateľov Sniny, ale širokého, ďalekého okolia, čiže z tej profesnej stránky pán riaditeľ povedal teda, že je to, no nechceme to zakriknúť, ale keď majú iné podobné väčšie, menšie nemocnice personálne problémy a personálne obsadenie, tak my máme našťastie odborníkov a čo treba veľmi teda oceniť, mladých ľudí, perspektívnych, tak, že teda nemocnica z pohľadu personálneho obsadenia bude aj perspektívne teda dobrá. Čo do ukazovateľov ekonomických, počas celého obdobia a 1. januára to bolo 5 rokov, nie je v strate, čo je tiež teda na podobné väčšie či menšie zariadenia, to nechcem zakriknúť, ale unikát asi. No, takže držíme nemocnici palce aj teda s tými predpokladmi o zlepšení a skvalitnení činností, ktoré teda vedenie nemocnice má a predloží ich najbližšie, teda keď to budú veci, ktoré sú definitívne jasné, ale pre potešenie teda, asi myslím, že verejnosti určite, pretože každý sme potenciálny pacient v nemocnici, nemocnica sa rozvíja veľmi, veľmi dobre. Takže trvalo to naozaj dlhú chvíľu a potom ešte sme mali diskusie teda na iné témy, preto pri televízoroch sa to môže zdať, teda, že rokujeme krátko, ale naozaj štvrtok, 17:30 úplne presne. Takže 16 bod, zmluva o najmä nebytových priestorov, mládežnícky parlament, mladým sa tešíme nesmierne, lebo tak, ako sme tiež pri jednej príležitosti hovorili, roky rýchlo bežia a z mladých sú rýchlo teda starší 50-tníci, tak ktorí aj. Takže pán Kniža, no. Tak vážený pán primátor, pani poslanci, poslankyne, poslanci, dovolte, aby som vás informoval o týchto aktivitách, ktoré vyvíja ten mládežnícky parlament. A ja si pamätám, keď som bol pritom, keď sa zakladal ten mládežnícky parlament zhruba pred 8 rokmi, a ozaj tam boli veľmi mladí, nadšení ľudia. A túto, čo oni za ten čas tu na tom meste Sniny spravili, alebo robia, možno, že ešte chýba im tá nejaká aktivita, alebo to zverejnenie, alebo viac informácií o tom, čo oni robia v tomto meste. Takže my starší sa už na to pozeráme, že ozaj, a kvitujeme aj vlastne aj túto preambulu, ktorú napísal pán doktor Palovčík. Ja budem citovať, že mládežnícka politika je súhrnom aktivít, ktorých cieľom je zapojenie mladých ľudí do konzultácií o všetkých témach života mesta, ktoré sa priamo alebo nepriamo dotýkajú mladého človeka. Takisto budeme tých mladých ľudí aj zapájať do našich komisií, to sme hovorili aj predtým, aby vedeli, aký tu je vlastne právomoc tejto komisie, aký je život v tomto meste. Takže veľmi radi vítame tú aktivitu aj mestského úradu, že im vyšlo v ústretí. A tá dobrá spolupráca, ktorá tu na je, môže potvrdiť aj pán doktor Andráško. Ja by som ho poprosil potom, aby k tomuto tiež povedal pár slov.
Áno, spolupráca je výborná a bude, predpokladáme, že ešte lepšia, nech sa páči, takže by sme sa mohli potom k uzneseniu schýliť, pretože ide vlastne o to, aby sme mladým, okrem toho teda, že deklarujeme, že ich máme radi, čo je absolútna pravda, aby sme im dali aj priestor za 1 euro na tomto úrade, pretože včera ráno, či dnes som im povedal teda, že čas rýchlo beží a z toho 4. poschodia ani sa nenazdajú a budú na prvom ako vedúci oddelenia primátoria. Nech sa páči. Ja len dve vety. Skutočne bez nejakých fráz dávam do pozornosti poslancom činnosť Mládežníckeho parlamentu, pretože niekedy ho nie je vidno, ale bez ich pomoci by sme si neporadili ani na Dni mesta v septembri, keď sme robili, pretože nám veľmi oni ako Mládežnícky parlament pomohli odvtedy. S nimi Mestské kultúrne osvetové stredisko spolupracujem na mnohých aktivitách, spomeniem Silvester a podobne. Teraz chcem oboznámiť aj verejnosť, že spolu s Mládežnickým parlamentom chystáme na 11. februára valentínsky rokový koncert, kde práve aktívne ho organizuje Mládežnícky parlament. Bude v spoločenskej sále Mestského domu kultúry. Takže to aj pre verejnosť ako informácia. A skutočne za mnohými tými aktivitami sú títo mladí ľudia, sú veľmi agilní. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán inžinier Balúk. Ja len doplnenie toho, čo hovoril inžinier Kniž. Poprosil by som jednotlivých garantov tých komisí z Mestského úradu, aby oboznamovali ten Mládežnícky parlament o termínoch zasadania komisií a dovolili im sa pozrieť do materiálov, ktoré budú na danej komisii prerokované, ak by si chceli načítať o danej problematike, čo si aby boli pripravení. Áno, ďakujem. A pozvať samozrejme. Áno, jasne. Hej, a nemusí to byť tak, že niekto sa v tom Mládežníckom parlamente zaoberá, ja neviem, stavebníctvom, môže prísť do ktorejkoľvek komisie ako prisediaci. Jasne. Oni nemajú hlasovacie právo, takže môžu, ale poznatky, ktoré tam získajú, budú na prospech. Ďakujem. A už niekto tak navrhol komisie, prosím. Takže k bodu 16, i keď my sme si tu zaviedli také striedanie v čítaní. Takže k bodu 16, návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Snie schvaľuje nájomné vo výške 1 euro na rok od 1.2.2011 do 31.2.2012 za nájom nebytových priestorov v budove Mestského úradu 5. poschode pre Mládežnícky parlament Snina. Konkrétna zmluva na miestnosť bude potom uzatvorená neskôr. Ďakujem, hlasujeme. Ďakujem pekne, 17, žiadosť o zníženie nájomného. Môžeme rovno uznesenie, z neho vyplýva teda, že o čo ide asi. Takže návrh na uznesenie, mestské zastupiteľstvo... Pardon! To odpustenie premieta do nepriamých dotácií a či sa to potom zohľadňuje pri priamých peniazoch. Premieta sa do dotácií znižovanie... Doposiaľ. Keď sa robila správa o dotáciách za predchádzajúci rok, tak boli tam premietnuté aj nepriame dotácie. Do akej miery komisia už zohľadňovala výšku? Jasne, čo pán doktor chce povedať, že robíme nezmysel, pretože najskôr je dávame a potom odpúšťame. Tak ako. Ale ináč sa to asi nedá. Takže to. Ale príjmeme každý dobrý návrh, aby sme sa nemuseli škrabať takto dookola. Asi nejak. No. Tak, hej? Tak, no. Áno. Môžeme? Áno? Dobre. Tak. Pán Váš, áno? Ja by som iba jednu vec rád. V pôvodnom návrhu na uznesenie bola aj žiadosť karate klubu, ktorá bola akože trošku odsunutá vzhľadom na to, že finančná komisia musí najprv prejednať nepriame dotácie, ktorých sa práve táto žiadosť týka. Takže by som poprosil finančnú komisiu, aby sa tým čo najskôr mohla zaoberať, aby aj karate klub vedel, na čom je. Ďakujem. Áno. Dobre. Ešte? Môžeme... Návrh na uznesenie, áno? Mm-hmm. Áno?
Takže návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Snine schvaľuje nájomné vo výške 1 euro za mesiac za nájom mestskej športovej haly v mesiacoch január a február, vždy v dňoch utorok a sobota po 2 hodiny pre mestský futbalový klub Pčolinská 2744/45 za účelom vyplnenia tréningového procesu a mení uznesenie mestského zastupiteľstva číslo 843/2010 v časti A, kde sa dátum 10.12.2010 nahrádza dátumom 21. januára 2011. Ostatné časti uznesenia ostávajú nezmenené. Ďakujem. Hlasujeme, prosím. Ďakujem. 18. Návrh na zrušenie uznesenia mestského zastupiteľstva. Jasno z predloženého materiálu, pán inžinier Regec. Vážený pán primátor, poslankyne, poslanci, táto téma je pomerne citlivá. Dovolím si povedať, že elektronické aukcie v súčasnosti sú fenoménom dnešných dní. Táto téma rezonuje takmer všade, niekde preto, že je to modný trend, niekde preto, že je naozaj úprimný záujem v dnešnej neľahkej finančnej situácii hľadať cestu k šetreniu nákladov. Problematikou verejných súťaží sa v dnešnej dobe aktívne zaoberajú aj legislatívci. Elektronická aukcia na jednej strane šetrí financie, no na druhej strane treba povedať, že nie je všeliekom a spôsobuje aj nemalé problémy, hlavne vo určitých montážnych alebo stavebno-montážnych činnostiach. Dá sa povedať, že elektrický tender a nákup cez elektrický tender to je ako GPS monitorovací systém vo automobilovej doprave. Ale na to, aby ten monitorovací systém GPS automobilovej doprave fungoval, musí byť dobre nastavený. Ja som mal možnosť v jednej nemenovanej spoločnosti so zahraničnou časťou včera byť prítomný pri prezentácii elektronickej aukcie, kde majú s tým štvoročné skúsenosti a táto spoločnosť je asi podľa vyjadrenia, čo som tam zachytil, špičkou na Slovensku. Naozaj im to šetrí obrovské náklady. Ale ten systém majú tak dômyselne nastavený, že oni neanalýzujú len najnižšiu cenu, oni analýzujú niekoľko faktorov. Analýzujú okrem iného aj výsledok, cenu, analýzujú aj kvalitu výrobku, skúmajú spojitosti medzi jednotlivými súťažiaciami, ale skúmajú aj spokojnosť realizátora, či táto spoločnosť pracuje s primárnym ziskom tak, aby sa nedostala do úpadku. Čiže je to tak komplikovaný fenomén, že ja si naozaj neviem teraz jednoducho predstaviť, aby sme povedali na jednej strane, že elektronické aukcie pokračujú a nie sme na ne pripravení a ukazuje nám v niektorých aktivitách, že je to tak. Na druhej strane si nedovolím povedať, že elektronické aukcie ideme zrušiť, lebo to není to práve orechové. Myslím si, že mali by sme zanalyzovať, v ktorých aktivitách elektronické aukcie sú prínosom pre mesto, ale zároveň neškodia aj podnikateľským subjektom. Hovorím to úplne otvorene, preto lebo ja som deklaroval podporu malého aj stredného podnikateľského stavu v meste a v tomto regióne. A mali by sme analyzovať, ktoré elektronické aukcie vieme presne zadefinovať a vieme ich urobiť tak, aby mesto malo v toho prospech a takisto, aby ten dodávateľ nebol dostaný cenou a tlakom do úpadku. Taktiež by sme sa mali zamyslieť, keď sa rozhodneme elektronické aukcie vo stavebno-montážnych prácach zrušiť, čo si myslím, že mali by sme zrušiť, následne pripraviť a analyzovať aj to, či pôjdeme vo stavebno-montážnych prácach verejnou súťažou alebo či ústrojovou súťažou. Aj tam sú typické fenomény, na ktorých mesto môže získať nemalé finančné prostriedky a kde môže dojsť aj aktívnemu zapojeniu miestnych a regionálnych dodávateľov.
Je to veľmi široká téma, urobiť z toho návrh na uznesenie bez diskusie si nedovolím, ale načrtnem, že vedel by som sa stotožniť s tým, aby sme, ak zrušíme verejné súťaže, a rozumiem tomu tak, že verejnú akciu zrušujeme len v tých stavebno-montážnych prácach, s tým, že nákup na 1600 eur v rámci úradu pokračuje naďalej v rámci elektronickej aukcie, tak tomu rozumiem, tak si viem predstaviť, že zrušíme, ale následne si aj povieme, že skúsime nájsť spôsob doladiť to súťaženie tak, aby to bolo v prospech jak úradu a rozpočtu mesta, tak aj v prospech dodávateľov, ktorí sa týmto živia. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne za naozaj dobre vysvetlenie problematiky. Doporučoval by som hneď teda, aby v príslušných komisiách, neviem úplne presne, ale 100% vo finančnej, aby zaznel teda v programe takáto aktivita, pretože naozaj treba. Ďakujem pekne. Pán inžinier Snitiel ešte? Ja len toľko, že týmto uznesením, pokiaľ ho príjmeme, uvoľníme trochu ruky aj tým, ktorí majú svoj právnosť, by som povedal, v organizáciách a určite šetria svoje prevádzkové náklady. Takže v návrhu na uznesenie by sme tam opravili jedno slovíčko z prostriedku rozpočtu mesta na rozpočtu mestského úradu, pretože si myslím, že taká školská jedáleň si dokáže určite v rámci akcií zabezpečiť lacnejší tovar ako v aukcii. Takže doporučujem, aby sa v tomto návrhu na uznesenie zmenilo to slovíčko mesta na mestský úrad. Myslím, že z rady aj tá pripomienka znela tak, len sa to... Dobre, ďakujem pekne. Takže návrh na uznesenie, prosím. Mestské zastupiteľstvo v Snine ruší uznesenie Mestského zastupiteľstva číslo 681/2009 zo dňa 28. januára 2010 a uznesenie Mestského zastupiteľstva číslo 813/2010 zo dňa 7.9.2010 a ukladá Mestskému úradu realizovať nákup tovarov a služieb nad 1600 eur s prostriedkou rozpočtu mestského úradu formou elektronickej aukcie. Ďakujem pekne, hlasujeme. Ďakujem. 19 zmluvný prevod nehnuteľnosti pre Východoslovenskú distribučnú akciovú spoločnosť. Jedná sa o 6 štvorcových metrov, tak ako to čítate, teda pod zastávanú plochu pod trafostanicou, čo je bežná vec, vlastne robíme to stále. Neviem, či stojí za to čítať toto celé dlhé uznesenie, takže len také nevyhnutné veci, číslo parcely a tých 6 štvorcových metrov, lebo tak, aby sme sa nezdržiali. Nech sa páči, áno. Takže návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Snine schvaľuje prípad hodný osobitného zreteľa v zmysle ustanovenia paragrafu 9a odsek 8 písmeno E zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov vo väzbe na ustanovenie paragrafu 12 odsek 6 písmeno E všeobecne záväzného nariadenia mesta Snina číslo 83/2007 o zásadách hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Snina v znení doplnkov pre prevod pozemku parcelné číslo CKN 2595/154 druh zastavanej plochy a nádvoria o výmere 6 metrov štvorcových, ktorý spočíva v tom, že tento pozemok je zastavaný stavbou trafostanicou vo vlastníctve žiadateľa, ktorý svojím využitím tvorí neoddeliteľný celok so stavbou. Pokračujem, schvaľuje zmluvný prevod nehnuteľnosti v katastrálnom území Snina pozemku parcelné číslo 2595/154 zastávané plochy a nádvoria o výmere 6 metrov štvorcových. Ja preskočím. Za cenu 165 eur, to je 27 a
27,50 eur za meter štvorcový, stanovenú znaleckým posudkom do vlastníctva východoslovenskej distribučnej akciová spoločnosť Mlynská 31042991 Košice, s tým, že kupujúci uhradí 66 eur za návrh na vklad do katastra nehnuteľností a 81,28 eur za vyhotovenie znaleckého posudku. Áno, ďakujem. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Spomínate si, po bode 20 sme sa dohodli, teda, že ide bod 4, ak si dobre pamätám. Bod 4 teda je obsadenie personálne mestskej polícii. My po čas tých pracovných prestávok, ktoré sme mali, sme teda tento problém oddiskutovali. Vzhľadom k tomu teda, že v tých predchádzajúcich rokoch, ja si myslím, že stále to tu tak bolo, teda, že keď išlo o vážne veci, tak sa stále myslí vážne, ale teda nikdy to v Snine, myslím si, že nedopadlo tak, že sme sa vzájomne rozvadili, odišli, vyťahli karty a neviem čo, až na možno, že niekoľko malých výnimiek, ale pravdepodobne ani nikdy asi. Rovnako teraz som pocítil teda, že ten vzájomný teda, ako sa múdro hovorí, konsenzus teda medzi jednotlivými poslancami, skupinami rôzne teda, by v tomto smere zatiaľ nebol. Myslím si, že nie je to samozrejme, že veľmi, veľmi potrebná vec, ale nie až taká akútna teda, aby sme to museli nejak napínať a nedaj Bože rozopnúť tie vzájomné dobré vzťahy medzi vami. Využijem ja to svoje právo, tak ako som ten materiál predložil, tak ho navrhujem teda stiahnuť z rokovania. My sme si povedali teda následné kroky, o ktorých budeme teda verejnosť informovať. Ďakujem pekne za pochopenie. 21 navrhoval by som B, lebo 21A je prevádzkový poriadok pohrebnej služby. Pohrebné služby patria na koniec, nie? Áno? Pán Kniž, áno? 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 Už mi to svieti, tak môžem. Pán primátor, ja by som sa len si spýtať tu na aj konateľa tohoto, či to my vlastne robíme aj tieto. Ja som si to dovolil prehodiť 21B najskôr. Ale tam to beží, takže ja reagujem na to. Dobre, tak dajme po poriadku, áno. Ja som chcel pohrebné služby na záver, lebo tak ako... Tak som to nepochopil, ale... Tuto v tomto prevádzkovom poriadku sa hovorí, že v prípade konkrétnych požiadavok občanov i pre obce spádovej oblasti mesta Snína, taktiež na základe zmluv s nemocnicou Snína SRO, to značí, že my pochováme aj iných ľudí z tých spádových oblastí aj u nás, ak je takáto požiadavka? Pán riaditeľ povie, lebo mu je ľúto, že nehovoril ešte dneska. Nie, nemyslí sa tým... Nemyslí sa tým pochovanie, ale skôr si myslím, že poskytujeme tie služby, čo sa týka prepravy telesných pozostatkov, pretože sa stávajú prípady, že zomrie v Snine, treba v nemocnici a máme požiadavku a robíme prepravu. Telesné pozostatky do domu smutku a potom do príslušnej obce. Dobre, ďakujem, len, že tu tak píše, že prevádzkovateľ zabezpečuje pohrebné služby na pohrebiskách, ktoré sa nachádzajú na mestských cintorínoch. Píše tak, vieš, prečo tak píše, lebo tak píše zákon a my sme to zo zákona asi predpokladom. Lebo ja som to pochopil, že my zabezpečujeme pohrebné služby a vlastne aj pochováme na našich cintorínoch. Tak ak nie, tak by to trebalo dať nejak do súladu, lebo bežný smrteľník, ako ja prečítam a si myslím, že my pochováme u nás aj z iných obcí, z tých spádových obcí na našich cintorínoch. A ešte je tam taká maličká chyba, policajná zbor, tak napíšte to policajný zbor, dobre? Áno, preklep je tam, áno. Preklep. Všetko, dobre, ďakujem. Áno, čiže o pohrebné, o prevádzkovom poriadku pohrebníctva všetko, návrh na uznesenie, prosím. Ešte, pardon, áno. Súvisí to priamo ako s prevádzkovým, ale poriadkom.
Ale chcem upozorniť technickej služby, keď robia nájomné zmluvy na prenájom hrobových miest, tak aby preformulovali tieto nájomné zmluvy vzhľadom na to, že podľa mojich informácií starý cintorín nie je majetkoprávne vysporiadaný. Čiže nemôžu tam byť klasické nájomné zmluvy na prenájom pozemku, ale aby sa to upravilo tak, že sa poskytujú iba služby za poskytovanie, udržovanie hrobového miesta. Jasne. My v podstate o tom najmä, my sme si dávno hovorili, ten nájom, my, no ja už neviem, čo je de jure a de facto, ale de facto to chápeme ako tie služby. Áno, ale... Áno. Rozumieš, tak. No, nemôžeme robiť nájomný vzťah. Takže urobte, dobre, prosím, tak, ako de jure hovorí pán doktor Aľušik. Dobre, ďakujem. Môžeme navrhnúť uznesenie, áno? Mestské zastupiteľstvo v Snine berie na vedomie prevádzkový poriadok pohrebnej služby, vypracovaný v zmysle ustanovenia paragrafu 9 zbierky zákonov číslo 131/2010 o pohrebníctve. Ďakujem, hlasujeme, prosím. Ďakujem, takže 21B. Zišiel materiál z návrhu na Mestskej rade o klube Šermu, takže nech sa páči, návrhová komisia, prosím. No, ale materiál, písomný materiál. Takže k bodu... Návrh na poskytnutie zálohovej dotácie na rok 2011 sme dostali poslanecký návrh predkladaný magistrom Erikom Capom, magistrom Vladislavom Mikom, pánom Antonom Vašom na poskytnutie zálohovej dotácie pre Mestský futbalový klub Snina 10 000 eur, volejbalový klub Skore Snina 3 000 eur. Neviem, či správne poviem, ale proste asi Mestský volejbalový klub Snina 2000 eur, treba písať plným názvom. Zápasnícky klub Vyhorlát 7000 eur, Galéria Andrej Smolák 6000 eur. Ja by som sa chcela spýtať... Ja sa chcem pýtať ešte, áno, ale nech sa páči, áno. Nech sa páči, áno. Lebo... sú to veci, ktoré na poslednú chvíľu a chcela by som sa spýtať, akým spôsobom sa toto bude riešiť. Či nie je to vec, ktorá by sa mala riešiť cez poskytovanie dotácie, alebo ako to je? Cez tak. Komisie? Jasne. Pán navrhovateľ, pán inžinier Cap, to prednesol 5 minút teda pred jednou. Mi hovoril teda, že takýto návrh tu ide, čo je z toho pohľadu teda, že tie kluby samozrejme, že musia existovať, fungovať do najbližšieho, aj do najbližšieho zastupiteľstva, kým budú komisie, kým prejdú návrhy v komisiách. To je jedna poloha, ale tá druhá, teda, že keď zapasne, ja neviem, ktorého som si nezapamätal čísla, 7000, 3000, 2000, neviem, koľko ešte máme ďalších, teda, takých, čo sa možno, že nedostali do tohoto návrhu a zajtra sa nás prídu pýtať, teda, že čo s nami, sú to také vážne teda veci a čísla, pretože ono 7000 sa nezdá veľa, ale to je 7 krát starých peňazí toľko, hej, takže či my tým zasuplovaním teda tých komisí, zasuplovaním vlastne celého systému prideľovania dotácií, o ktorý sa tu pokúšame roky, teraz sme neurobili čosi ako takže ako sme to stiahli, my to teraz odhlasujeme, len sa pýtam teda, že ako to bude v tom systéme, lebo sme ho do značnej miery teraz vlastne takto nabúrali, alebo ho ideme nabúrať, to je za prvé, za druhé, ja viem teda, že určite tie, tak ako sme to urobili oficiálne,
s tým návrhom 21B, pretože prišli zástupcovia šermu, že idú na majstrovstva sveta, ja neviem, a tak ďalej, a tak ďalej. No, čiže sa povedalo teda, že tých 1000 eur tam musí ísť, lebo ináč by tá reprezentácia mesta vo svete nemohla byť. V Klagenfurte, ja neviem, kde ešte. No, ale ak to ideme takto robiť, ja si myslím, že aj za cenu, že by sme k tomu urobili možno, že zastupiteľstvo, aby sme tie pravidlá nejaké učili, pretože môže v tom nastať naozaj chaos. Takže ja tak, pardon. Nech sa páči, áno. Môžem ja k tomu? Hm? No, čo sa týka futbalu, tak ma oslovil ako prezident futbalového klubu. Myslím, že vás pán primátor oslovil. Sme o tom rozprávali, že potrebujú tie peniaze. Myslím si, že tam každý rok sa dávajú zálohovité platby, pretože do marca, neviem, kto by ešte tu hral ďalej futbal, môže to byť takto, aspoň mne tak bolo zverejnené. Sú praveli, že sú vo finančnej tiesni, to je o futbale, čo viem a vedeli ste aj vy o tom. Čo sa týka zápasníckeho klubu, že je tam 7000 eur, tak to vysvetlím hneď. Máme do marca 7 súťaží, ktoré som vypočítal, vychádza to okolo 5500 eur, čo sme brali normálne náklady na cestovné, čo podľa ceníkov mestských dopravcov, čiže pani Galandovej a pani Zanembovej, čiže neviem, jak to ešte vypočítať ináč. Zo svojich už nemienim dávať ako na zapasenie, aby to išlo ďalej. A myslím si, že aj nikto vo výbore, lebo to sa tak ďalej nedá. Čo sa týka šermu, to bolo prezentované, aj pán Kazik mi prezentoval, že idú na tú súťaž nominačnú a že je iné cestovať jedným autom a iné cestovať s mikrobusom 20 miestnym alebo veľkým autobusom. Takže asi tam je ten rozdiel 1000 a 3000 eur, alebo 7000. Ďalší rozdiel je v tom, že takisto tie volejbalové kluby bežia. Myslím si, že skore Snina má prihlásené asi 3 či 4 družstva. Mestský volejbalový má klub prihlásené družstvo, beží to a keď môžete to stiahnuť, ale hovorím, že nie je tu nič ako klamlivé, keď vieme dobre, že dotácie sú tam na 70 000 eur na tento rok a futbalisti stále dostávajú okolo milióna, čo ste im aj vo volebnom tom období sľúbili, pán primátor. Takže ja neviem, prečo tu teraz robíme nejaký cirkus kolo toho, keď viete, že nikto si nevymyslel, ja by som si tiež nedovolil tu vymyslieť nejaké pravidlá, ktoré nie sú. A keď si to som tak rozpočítal aj po porade so s pánom Mikom a s pánom Vašom, takže nikto tu nejde klamať, podvádzať alebo vymýšľať niečo. A čo sa týka ostatných žiadostí, budú tam peniaze na to a nikto si nedovolí dávať peniaze len tak do vetra. Ďakujem. To je úplne jasné. Tu len išlo o to, aby teda ten cirkus perspektívne nevznikol, aby teda boli tieto pravidlá. Ja vôbec nehovorím, že či 3000 do futbalu, 1000 do šermu, ja neviem koľko, či je málo alebo veľa. Povedal som jedným dýchom teda, že viem, že tá činnosť tých klubov sa nedá zastaviť. Konkrétne teda o futbale, o volejbale, o tom šerme sme to počuli na rade úplne do detailov. Len teda, že by sme to prechodné obdobie mali nejak ošetriť teda, že či je to takto a bereme si teda sami na svoju zodpovednosť, vy teda, že ste zasuplovali teda jednotlivé komisie, to je za prvé, a za druhé, že teda či nám neostali, ja neviem čo ešte, karatisti, alebo ja neviem koho to ešte máme, ktorí môžu zajtra prísť a povedať, že my sme teda od koho. Toto som len chcel povedať, že by to teda malo taký teda ucelený pohľad. Pani Galandová, no? Ja by som chcela sa možno spýtať, lebo možno je mnoho viacej takých ľudí, ako som ja, ktorých by možno zaujímalo spôsob, ani nie spôsob, ale vlastne celé to financovanie jednotlivých druhov športu, čo sa týka nielen priamých dotácií, ale aj tých nepriamých a na základe toho, aby sa vlastne videlo, koľko prostriedkov pre aký druh športu ide. To je jedna vec. Druhá vec je, že jednoducho aj k Rockfestu bola požiadavka, aby bol doložený podrobnejší rozpočet a ten rozpočet bol podrobne nakoniec doložený naozaj veľmi podrobný. Takže myslím si, že aj v tomto prípade by to tak malo byť, aby sme videli, že koľko
koľko tých peňazí ide na čo, či to ide skutočne len na cestovné, či to ide aj na nejaké iné výdavky. Ja si myslím, že na tom nie je nič zlé a keď to doteraz čakalo, keď to prišlo až takto na poslednú chvíľu, tak by to malo byť takýmto spôsobom spracované. Pán inžinier Balok. Podľa môjho názoru dnes už do 7. nedáme nový systém na stôl, asi ťažko. Povedali sme si, že novozniknúšie komisie musia tento problém ošetriť, pretože tento problém rezonuje v celej snine a rezonoval pred týmto našim funkčným obdobím. Na druhej strane absolútne nemôžeme zastaviť chod snine. To znamená, že ja by som nemal až takú obavu zálohovite toto schváliť. V prípade, že v systéme, ja teraz poviem taký úplne krajný prípad, vyjde zápasníkom len 7000 na rok v tom systéme, no tak už ďalšie nedostanú, hej? Obrazne povedané. Ak v tom systéme vyjde. Ja netvrdím, že takto vyjde. Zastaviť športy nemôžeme, čiže podľa môjho názoru toto budeme musieť schváliť, ale našim cieľom najväčším je čo najrýchlejšie spracovať systém finančných dotácií v meste Snina. Začať analýzou minulého roku, možno aj dvoch rokov dozadu, zosumarizovať priame a nepriame dotácie od najväčšieho poberateľa dotácií až po najmenšieho, ktorý dostal 1 euro. Príslušné parametre, ktoré boli k tomu nastavené, oprašiť a nastaviť im 80% plánovaných prostriedkov na tento rok s 20% opciou, keď bude hospodárenie mesta dobré, dobre, ak nie, nedobre. Bude 80%. Ale iným spôsobom to dnes nevyriešime do 6:30. Ja si myslím, že ani sa to nedá. Takže to... Jasne. Jasný to ešte? Ja by som mal faktickú poznámku k tomu. Pokiaľ by som mal ja osobne teraz dvihnúť za tento materiál ruku, tak by som potreboval garancie, že áno, je to z časového dôvodu a už sa takýto prípad v budúcnosti nebude opakovať. No, takže poprosím garancie, ak môžem ja dať a potvrdiť, je to naozaj z časového dôvodu, pretože je koniec januára, my najbližšie, nedá sa tak, že keby komisia bola aj hneď zajtra, stejne ten návrh, to by možno, že len formálne prešiel komisiou, aby sme mali čisté svedomie, teda, že máme to od komisie, čiže je to, a garantujem ja, že prvý a naposledný krát z toho dôvodu, že sa mení volebné obdobie a že teda tie komisie ešte nepracujú, ale ten život beží. Len som si dovolil povedať preto, aby sme si uvedomili teda, že sme v tú chvíľu tie komisie my zastupovali, ale v tých čiastkách, a máme ich overené, ak chcete, tak vieme to ešte v priebehu pár minút možno, že v tom štvrť roku minulého roku, predchádzajúceho roku sa vychádzalo z podobných čiastok, ako je teda tento návrh. Takže je to tak. Pán Sniteľ, áno? Musím sa tomu ešte vrátiť. Teda dostali sme tu nejaké sumy, takže žiadam, pokiaľ sa o tomto bude rokovať, aby potom tieto sumy, keďže sa určite vychádzalo z výpočtov, boli tieto výpočty doložené podľa jednotlivých položiek. V pravidlách prideľovania dotácie je to jednoznačne tak, teda, že len na základe účtovníctva, dokladov a A v prípade, že máme nejakú evidenciu na mestskom úrade všetkých týchto organizácií, veď sme sa dohodli, že budú všetky tieto organizácie, združenia a podobne vyplňovať dotazník, ktorý by som žiadal, aby potom sme dostali zoznam aj s požiadavkami, aby sa k tomu dostalo. Ďakujem. Doktor Ružík? Krátko. A v podstate tak som porozumel tomu, že ide o zálohové platby, ktoré majú nejaký preklenovací charakter, pokiaľ sa stanovia konečne už nejaké fixné pravidlá, ktoré by objektivizovali jednotlivé požiadavky športových klubov, respektíve ich rozpočtové možnosti. Ale neviem, či som správne pochopil, je tam aj dotácia pre galériu Andreja Smoláka. Áno, a toto je tiež ako záloha nejaká platba, alebo... Andrej Smolák je tu. No. Nech sa páči, áno.
Už keď Andrejovi dáme slovo a máme rozčatý tento materiál, už nech povie aj toto, čo chcel na začiatok, nie? Nech sa páči. Voľne ťa je vidno túto spredu, lebo sa nemuseli všetci dozadu obrátiť. Ďakujem za slovo. Ide, hej. Vážený pán primátor, vážené pánie poslankyne, pani poslanci, vážení prítomní, ak sa to bude vysielať, tak aj vážení Snínčania. Keďže je ešte január a vy máte prvé tohtoročné zastupiteľstvo, tak vám i nám všetkým želám pekný, pohodový, plný zdravia rok 2011. Prajem vám všetkým, celému nášmu mestu, prosperitu, lepšie spoločenské vzťahy, zdravé riadenie mesta a progresívne rozhodovanie v tomto mestskom parlamente. Kým prídem v podstate myšlenky môjho príhovoru, chcem vám povedať toto. Keby som sa teraz opýtal kohokoľvek z vás, kto si neželá prosperu tohoto mesta, nikto by sa neprihlásil. Ak by som sa opýtal, kto chce tomuto mestu slúžiť a pracovať, aby prosperovalo, tak som presvedčený, že všetci dvihnete ruku. Áno, verím tomu, ako tomu veríte aj vy, a preto ste dostali mandát od voličov a stali ste sa poslancami mestského zastupiteľstva. Vážení poslanci, stačí maličkosť. Myslieť pozitívne. Myslieť, ako sa to dá urobiť a nie, ako sa to nedá. Pozitívne myslieť, ako áno, nie, ako nie. Želám si, aby ste spojili svoje síly, koaliční i opoziční, alebo sa stali úplne všetci koaličnými a budete prví na svete od čias Petrohradskej revolúcie, keď sa poslanci rozdelili na dve názorové skupiny, vľavo si ich sadlo viacej, boli to bolševici, pravo si sadli, boli ich menej, tak boli menševici. A takto sa to delí koaličný, opozičný až doteraz. Už koľko rokov? 70 či 80. Idú pochovať Lenina, som počul. 17 rokov nevydržala existovať ani jedna súkromná galéria na Slovensku. Iba v Snine. To je vďaka mestu, že sme neplatili nájom, ale ani nikto zo Sniny neplatil vstupne do galérie. Táto naša galéria splňa funkciu ako galéria Judita Fulu v Ružomberku, Martina Benku v Martine, alebo Slovenská národná galéria. Do predajní v Bratislave a iných, kde sa predávajú obrazy, nechodia exkurzie. Naša galéria nie je predajňa, naša galéria tú funkciu splňa. Vystredajú sa tu všetci žiaci, všetky škôl minimálne raz do roka. Tlačíme tisícky prospektov a umelcov a festivale a rozdávame. Píšu sa u nás domáce úlohy a diplomové práce. Za 17 rokov tu pôsobilo okolo 400 autorov, maliarov a sochárov. Hovorím autorov, pretože mnohí z nich boli viacnásobne. Niektorí boli až 11 krát. Z 38 krajín sveta, od Číny cez Sibír, Afriku až po Argentínu. Vystupovali tu slovenské i české osobnosti ako Tibor Bartfaj, Ladislav Ťažký, Radoslav Hečko, Blahoslav Hečko, pardon, Rudolf Čižmárik, Mária Kráľovičová, Peter Michalica, Václav Hudeček, Magda Lena Hajošiová, Sisaskovská, Maroš Kramar a mnoho, mnoho iných. Vystavovali sme tu obrazy svetových slovenských klasikov. Jurij Gorbačov, Christo, to je ten bulhár americký, ktorý zabaľuje objekty do textilnej látky. Martin Benka, Ľudovít Fula, Miloš Bazovský, Petr Julisker, Ciprian Majerník a nespočetné množstvo súčasných maliarov žijúcich. O pozitívnej aktivite galérie s nie hovoria aj mnohé projekty, ako najdlhší obraz na svete, namaľujú si svojho motýľa, alebo ten najnovší, najväčší maľovaný rovník. Určite o tom už viete, vytvárame pomyselnú najdlhšiu reťaz ľudských rúk na svete v dĺžke 40 075 km. Vážení poslanci, 17 rokov som sa orientoval na aktivity galérie v Snine. Robil som to s nadšením a veľmi rád. Ďakujem, že ste mi pomáhali. I keď niekedy bol dôvod, nie som skeptický a nikomu nič nevyčítam. Ale verte mi, tak ako som vám to písal v liste všetkým, už sa nedá, už to tak ďalej možné robiť nie je.
nie je možné živiť galériu z vlastných prostriedkov a z úverov, keď slúži celému mestu. Slúži všetkým vekovým skupinám obyvateľstva a robí nám dobré meno v celej republike i v zahraničí. Galéria Snie nič nezarába a sponzorov teraz nájsť, to je hotová katastrofa. Ideme v krízovom režime, prepustil som definitívne, som dvoch zamestnancov, ostal jeden pomocný pracovník, aby na to všetko dohľadal. Preto navrhujem, aby galéria prešla do podmesto, aby sa stala mestskou galériou, alebo nájdeme nejaký iný princíp, ale aby si zachovala svoj status. Jej názov by mohol byť musel zachovať, alebo budeme hľadať niečo nového. Aj preto, že máme na Slovensku i vo svete dobré meno. Ak chcete zachovať galériu v meste, už aj s prihľadnutím na rekonštrukciu kaštieľa a s vytvorením galérie v kaštieli, treba to urobiť už teraz. Minimálne rok pred otvorením kaštieľa treba robiť prípravu, plány, koncepcie novej galérie. Kaštieľ nemôžeme otvárať s obrazmi, pardon za slovo, nejakého Juraja Mrkvičku. Ale musí to byť, ak nie svetová osobnosť, tak minimálne najznamejší slovenskí umelci. Preto vám navrhujem, aby ste prijali uznesenie, že príjmete tento môj návrh a že je potrebné o tom rokovať, vytvoriť novú koncepciu činnosti galérie, eventuálne činnosti kaštieľa. V žiadnom prípade by galéria nemala byť pod mestským kultúrnym a osobným strediskom a to vôbec nemala by byť financovaná z rozpočtu mestského kultúrneho strediska. Zoberte si príklad z umeného. Mestská galéria je pod MSKS a nikto tam nechodí. Nie je aktívna, je zavretá. Zatvorená a kľúče sú na sekretariate v kancelárii. Galéria musí mať svoj vlastný personál. Prosím, zaoberajte sa týmto, aby sme to v priebehu 2-3 mesiacov mali jasno. Do tej doby vás žiadam, aby ste mi prispeli čiastkou ako zálohu aspoň, mám napísané 7 000. Ďakujem to, čo ste navrhli. Na chod a činnosť. A keď to odsúhlasíte, do 2 mesiacov vám predložím návrh koncepcie, čo všetko by sa v meste Snina v oblasti výtvarného umenia mohlo robiť. Tak, posledné to nemôžem čítať. Ďakujem pekne. Tak, ja som tam písal všetkým poslancom ešte 14. decembra, kde máte aj rozpočet priložený, minimálny taký, ktorý som si akože vymyslel, ten rozpočet môže byť v skutočnosti nižší, alebo aj vyšší, ak budeme robiť povedzme 6 výstav, kvalitných a festival a na pozveme hudobné teleso, ktoré bude chcieť 30 000-40 000 korún, tak to bude stať toľko a keď budeme zaujímavé umelca, ktorý zaspieva zahra za 300 eur alebo 200 eur, tak to bude menej potom. Podľa toho, aké drahé výstavy budeme privážať a budeme robiť propagáciu a tak ďalej. Som pripravený odpovedať. Ďakujem pekne, nech sa páči. Pani Galandová, áno. Andrej, za prezentáciu. Ja by som chcela k tomuto ešte povedať, že myslím, že toto by sa malo riešiť osobitne a verím tomu, že v úzkej spolupráci aj čo sa týka koncepcie s mestským kultúrnym strediskom. Takže myslím si, že k tomuto sa určite ešte vrátime a všetko prehodnotíme, vrátane rozpočtu, ktorý bol priložený k tomu listu. Ďakujem. To asi toľko. A teraz sa len chcem spýtať, či má byť žiadosť o poskytnutie zálohovej dotácie 6 alebo 7, lebo som to nepochopila. Ja som mal 6 a tam 7 a dobre, takže ja nechám 7. 6 tak ako takže nechám. Nechávam. Tak, aby ste to schválili, aby to prešlo. No, že keby ste sa tak medzi tým opýtali pani Mariničovej, alebo tak len, medzi rečou. Pán doktor Alčík, áno? Ja mám jednu otázku na majiteľa galérie. Predčasom mesto predalo galérii pozemok, tu na v centre, a s nejakým zámerom, a je tu už veľmi dlho, dávno. Chcem sa spýtať, že či stále je nejaká vízia, že sa použije na ten účel výstavby galérie, respektíve je pre galériu nepotrebný a prichádza do úvahy spätné vrátenie pre mesto, respektíve iná forma. Prichádza do úvahy čokoľvek, ale nebola to galéria, bola to nadácia Artist. Nadácia Artist. Hej, tak je to nadácia Artist. Vlastníctva, chceme tam robiť projekt tohto jedného obrazu,
vtedy, preto toľko neviem, koľko to je už rokov. Už veľmi dávno. My to slúbili taký veľký machri, prišiel som o pár peňazí, ešte v korunách, že urobia a presadia projekt na ministerstvo hospodárstva a nestalo sa to, ani ho dokonca nepodali. Tak taká situácia, môžeme o tom hovoriť. Áno, áno, čiže tá nadácia je majiteľom koho? Je, no ja som zriadivateľ nadácia. No, tak? Čiže to je jedno, či galéria, či nadácia, ide o tú formu vysporiadania, že či je tu vôľa a späť niečo si robiť. Je tam založené právo, že nesmiem ho predať a keby som chcel predať, tak ho musím vrátiť mestu. Ale ja ho zatiaľ v tej chvíli nevyužívam. No, však to sa tak myslelo, pán doktor, to myslíš, že mestu ako? Tak, tak, len mestu, samozrejme, že spätne. Hej. Čiže sa nie je tu nejaká problémová záležitosť, že by galéria, respektíve tá nadácia Artis chcela vrátiť mestu pozemok? Nie je problém. Dobre, čiže nech sa pripraví proste v rámci tých ďalších financovaní galérie ako takej, aj otázka spätného navrátenia. Tuším, to máme založené ako základné imanie nadácie, lebo to tvorí 200 tisíc korún v korunovom vyjadrení a kedysi boli možné aj hnuteľnosti, to som mal založené obrazy, ale už asi 3. 4. rok môžu byť len nehnuteľnosti. Dobre, čiže otázka i odpoveď je jasná. Áno. Je to možné, áno, ďakujem pekne. Ešte? Ak nie, tak teda predložený návrh. Pán Vážan, áno, pán Vážan. Ja len malá poznámka faktická. Bol by som za to, aby sa hlasovalo o každom tomto návrhu osobitne. Ďakujem. Áno, návrhová komisia. Pýtame sa, či je to poslanecký návrh, tým pádom sa musí s tým vysporiadať návrhová komisia. Tak ja dám tak. Poslanecký návrh. Aby o každom teda, áno, taký návrhová komisia má taký poslanecký návrh, nech sa páči. Čiže? No medzi tým množe, ako sa opýtajeme úradu, teda, že ako. Takže ideme hlasovať o tom. Čiže nepýtame sa úradu, že či. Áno, ale úradu sa nepýtame, že ideme dať, ale že či máme. Máme, no. Lebo sa staráme dajak. Áno, nech sa páči. Dobre, čakáme na písomný poslanecký návrh. Poradí, ako prišli, áno. A teraz čakáme na písomný poslanecký návrh. Už je tu. Dobre, tak. Takže čo treba hlasovať? Takže poslanecký návrh pána Antona Vaša znie. Navrhujem, aby sa o každom návrhu na poskytovanie dotácií hlasovalo osobitne. Takže ideme čiže o tom hlasovať. Hlasujeme o tomto návrhu. Porozumeli sme návrhu, aby sa hlasovalo osobitne. Porozumeli sme, o čom hlasujeme? Teraz hlasujeme o poslaneckom návrhu pána Vaša. No, takže ešte raz, že by sme. Áno. Nechajte, prosím, návrhovú komisiu pracovať. Nech sa páči. Takže mám to ešte raz opakovať. Takže návrh na uznesenie. Takže prosím. Navrhová komisia prečítala návrh poslanca, aby sa o každom tomto návrhu hlasovalo osobitne, tak? Áno, a teraz hlasujeme ideme o tomto návrhu. Kto je za, aby sme hlasovali osobitne, na rozum. Už sme unavení, ja viem. Takže nebudeme hlasovať osobitne, budeme hlasovať naraz. Nech sa páči, prečítajme ešte raz tento návrh, aby bol jasný. Mestské zastupiteľstvo v Snine schvaľuje poskytnutie zálohovej dotácie pre Mestský futbalový klub Snina 10 000 eur, pre... Áno? Ešte poznámka, nech sa páči. Tento návrh poslanca pána Erika Capa mi trošku chýba termínovo. Pretože ja momentálne nemám prehľad ani o možnostiach mesta. A poslanec nepovedal, že to malo byť včera. Ide o to, že zajtra prídu títo ľudia do pokladne si vybrať zálohu, alebo ako? Nie, máme systém ako. Takže. Aj? Nech sa páči, áno. Takže ešte raz. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Snine schvaľuje poskytnutie zálohovej dotácie pre Mestský futbalový klub Snina 10 000 eur,
volejbalový klub Skore Snina 3000 eur, mestský volejbalový klub Snina 2000 eur, zápasnícky klub Vyhorlat 7000 eur a galériu Andrej Smolák 6000 eur. Začne hlasovať, chcem povedať, že tu nie je to vyšpecifikované, že na čo. Či je to na dopravu, na kalorické, na pre... No, a toto je tu práve v tomto ten najväčší problém, lebo my môžeme schváliť a ako bude vykonaná kontrola. Ale dobre, ale na čerpanie akých peňazí? Povedzme, no. Povedzme, aký je systém. No, a ten, ktorého sme tu prijali na rade, tajne sa nečíta. Stále pekné. No dobre, takže prosím. Viete, no... nie sme tak, nerobia prvý návrh a tak, určite sa s tým poradí, takže prosím. Nie, no, viete, ten úrad, on sa tak neprezentuje veľmi, ale mu verte, lebo ono to funguje naozaj. A bude lepšie ešte, asi, tak vyzerá. Dočítame to, prosím? Áno, ešte áno. Sme tam doplnili, návrhová komisia doplnila ukladaciu povinnosť jednotlivým žiadateľom detailne vyúčtovať zálohy pred poskytnutím ďalšej dotácie. Takže, hlasovanie? Jasne, ja, veď za to, že sa netrápte, lebo je vymyslené už. Jo, jo. Dobre, hlasovať. Nech sa páči, áno. Takže počuli sme návrh zreteľný, jasný, môžeme hlasovať. Áno, pardon, ešte nie. Veď tu máme materiál a budeme hlasovať ešte o ďalšom materiáli. Navrhová komisia... Navrhová komisia to riadi celé, prosím, aby sme... Na to je navrhová komisia, aby to nenastalo. Dobre, chaos. Takže pripojíme... A doteraz, prosím vás pekne, tak sa zdá, že nenastal, takže ako... Tak. Navrhová komisia zoberie každú dobrú radu, ale... Takže. Dobre, my sme sa rozhodli, že to necháme samostatne. Už... Takže, dobre. Tak. Dobre, takže ste takže, počuli... Bavme sa. Počuli ste návrh. Áno. Keby, naozaj, ako ne, ja myslím, že nezanikli tie čísla, máte ich v ušiach, viete, ako bol návrh prečítaný, bol zrozumiteľný. Hlasujeme, prosím, za tento návrh. Ďakujem. Takže nech sa páči. Ešte nám ostal. Posledný. Áno. Máme návrh na poskytnutie zálohovej dotácie na rok 2011. Mestské zastupiteľstvo v Snine schvaľuje poskytnutie zálohovej dotácie pre klub Šermu Snina vo výške 1000 eur na účel úhrady časti nákladov spojených s účasťou na nominačných turnajoch majstrovstiev Európy a majstrovstiev sveta. Dobre, prosím, nepomýlili sme sa, že Šermu dáme 2x1000. Teraz, lebo Šerm si to bol odkonzultovať v Mestskej rade pred Šterom. Čiže je jasné, že teraz po Šerme, áno, lebo ideme do Klagenfurtu a potom do Švédska. Do Jordánska, pardon. Ešte. Takže počuli sme návrh, hlasujeme. Áno, ďakujem pekne. Takže prosím, aby bol poriadok, pani vedúca hovorí teda, že máme ešte zahlasovať o štvorke, že ju sťahujeme z dnešného rokovania, aby sme mali úplne čisto poriadok. Čiže ten návrh 4, čo som hovoril teda, že o ňom nerokujeme a navrhujem ho stiahnuť, takže o tom sme nehlasovali. Áno. Čiže prosím. Ale máme ešte jeden poslanecký návrh. Áno. Od pána inžiniera Jaroslava Matisa návrh na zrušenie verejného obstarávania pre projekt. Dobre, ale najskôr je teda tu
najskôr je tú štvorku, aby sme si urobili poriadok v programe. Hej? Čiže hlasujeme o stiahnutí štvorky z dnešného rokovania. Áno? Nie? Ale to je tvoja kompetencia, o tom nie treba hlasovať. Šepkajú mi, že treba, tak... Tak si myslím, že už pri toľkom hlasovaní už sa unovajte a zahlasujte, prosím, že sme ho... Fido si hovoril, že nie na môj návrh sme tento materiál stiahli. Čiže stiahujeme bod číslo 4. Počuli sme návrh, hlasujeme, prosím. Ďakujem. Takže máme poriadok v programe a nech sa páči ešte. Že by malo no, viete, no, rozhodnutie no, zrušiť. No ja si myslím teda, že je to taký závažný materiál. Bože chráň, aby som znehodnocoval návrhy poslancov, ale je to také zložité, tak závažné a tak pre bezpečnosť v tomto meste, nielen z pohľadu teda, že či sa svieti alebo je tma, ale pre bezpečnosť z pohľadu bezpečnosti tých zariadení, pretože si spomíname, a dnes sa môže stať, pretože búrky, vietor silný, námrazy sú na dennom poriadku. Stalo sa teda na sídlisku 2 takmer nešťastie. Ja by som takýmto rýchlým teda návrhom, aby sme po dokonalom sa oboznámení s celou problematikou no, nedoporučoval, aby sme ho takto urobili. Ak mám sa teda úplne zreteľne a jasne vyjadriť. Nech sa páči, ale navrhová komisia, prosím. Ja by som ešte snáď, neviem, aké dôsledky z tohto kroku môžu nasledovať. Lebo je to je už za druhé, áno. Ktorá je rozbehnutá a ktorá by mala byť ukončená. Čiže toto ešte nevieme. Takže poprosím, aby sme, naozaj, ja som to povedal na tom našom stretnutí, úplne prvom, druhom a opakovane, že preto sme to neurobili a preto som tieto zmluvy nepodpísal v závere toho predchádzajúceho volebného obdobia, čo vlastne v mnohých mestách, ale každý sa stará o seba, sa stalo a ďaleko, ďaleko závažnejšie veci, ale toto som nechal teda, aby sme sa oboznámili s celou touto problematikou, pretože myslím si, ja neviem, možno, že aby som vás takého neurazil, možno, že kto si ste mali v tých svojich predstavách a vo volebných programoch, teda, že treba rekonštruovať aj verejné osvetlenie, ale si myslím, že málo kto a málo kto aj z verejnosti si to možno, že uvedomuje, že ten stav, tak ako sme to počuli včera od projektanta a rôzne, že je naozaj taký, že ho treba riešiť. To nie je tak, že sveto svieti, tak sa o toto netreba starať. To je za prvé. A za druhé, svietime neefektívne, pretože dnes, myslím si, že ani v domácnosti už málo kto používa zariadenia také, ktoré sú teda neefektívne, málo úsporné a tak, pretože každý sa staráme od výmeny okien plastových po zateplenie a tak ďalej a tak ďalej. Čiže aj toto má tento zmysel. Naozaj by som, neunáhlime sa, prosím, lebo tak, ak vieme nájsť lepšie riešenie, ako je tento návrh, tak ho hľadajme a preto sme vám ho predostreli niekoľkokrát už, ale tak, že by sme teda si povedali, že rušíme celú problematiku rekonštrukcie verejného osvetlenia a nás to nezaujíma, tak nie. Toto, čo podotkol pán kontrolór, teda, že ten proces je rozbehnutý, musíme vedieť teda, že či sa vie v túto chvíľu zastaviť a že či máme teda iný návrh, aby sme sa presne ku tomuto návrhu my nevrátili po 3 mesiacoch a zistíme, že o 3 mesiace sme už mohli byť ďalej. Preto prosím, aby sme citlivo v tejto veci. Pán doktor Ajlušik, áno? Proste na tieto problémy, ktoré tu zaznievajú. A čiže chcel by som vedieť dôsledky, respektíve aké sankcie pre mesto vzniknú, keby takéto uznesenie prešlo, pretože tá verejná súťaž je vo fáze 90% u konca. Čiže
minule na pracovnom rokovaní som dostal takú informáciu, že áno, mesto je pod hrozbou pomerne vysokej sankcie pokuty, že bezdôvodne ideme rušiť súťaž. Čiže buď úrad alebo hlavný kontrolný mi povie, ja tú problematiku detailne neovládam, čiže áno, aby som vedel... Áno, teraz povedať kvalifikovanie, áno? Nech sa páči, áno. Verejné ustarávanie v takom štádiu, že ešte nedošlo k podpisu zmluvy a ak sa zruší verejné ustarávanie, môže zrušiť súťaž bez toho, aby bola tam nejaká sankcia. Minulý rok sa zrušila súťaž na námestie, predtým na školu a bez sankcií. Tu ešte sme sa nedopracovali k návrhu zmluvy, nie to, aby bola zmluva podpísaná. Takže ja by som sa ešte takto opýtal, lebo nemáme to odkonzultované, pardon. Ja by som sa opýtal teda, že či... Čo by nám v celej veci pomohlo, alebo uškodilo, neviem, ak by sme my dnes takéto uznesenie prijali, že teda rušíme komplet tú rozbehnutú súťaž. Či nám to stojí za to, ako? Ako? Čiže kým nemáme 100% istotu... úradu, tak nech hlavný kontrolór sa mi vyjadri, alebo niekto kvalifikovaný, pretože čo ja mám vedomosti, áno, a podstata je taká, že bezdôvodne zrušiť verejnú súťaž nejde. A nie v takom štádiu, jak je teraz. Čiže toto musíme byť si vedomí, pretože potom budeme hovoriť, že joj, Preto sú tam špecifikované zákonné dôvody, jasne, kedy sa súťaž zrušiť môže alebo nemôže. Jasne, preto, aby sme teraz teda nepolemizovali a nebodaj neurobili naozaj čosi zlé, preto som do toho vstúpil, že teda dajme pozor, a ja by som nedoporučoval, aby sme takto unáhlenie, takéto uznesenie o zrušení tej súťaže prijali teraz z tých dvoch dôvodov. Že nevieme, ako ďalej, a či čo chvíľa nevyhlasíme takú istú verejnú súťaž, ako sme teraz zrušili, to je za prvé, a za druhé, aby sme sa nedostali do konfliktu, teda so zákonom o verejnom obstaraní. Takže prosím, my by sme veľmi radi, teda, aby sme vedeli, teda, ako máme ďalej postupovať. Ale takýmto rázným uznesením o zrušení, myslím si, že by sme dostúpili na tenký rad v každom ohľade. A nič sa nerieši, tak, a nič sa nerieši, áno. Takže poprosím, ako, či sa neprehodnotí tento návrh, alebo teda o ňom hlasujme, ale so všetkými dôsledkami, ktoré teda to môže priniesť. To je minimálne, áno. Pretože naozaj nie je to malichernosť, hej? Takže, pán Snitier, ešte áno. Ja by som chcel upraviť pozornosť na jednu vec. Nemali by sme spájať proces verejného obstarávania so zastavením rekonštrukcie osvetlenia v meste. Nemali by sme, pretože je jasné, že rekonštrukcia osvetlenia v meste je nutná a bude v nejakom smere. A vieme, že sú rozpracované niektoré aktivity, ktoré by mali toto riešenie vylepšiť. Ale to sa nedá rozdeliť. Keďže ale bežia termíny verejného obstarávania, sám ste, pán primátor, nás požiadali, sme k tomu zaujali stanovisko. Takže teraz odsunúť nejak, alebo neodsunúť, zase verejný obstarávateľ nebude vedieť, ktorým smerom má ísť. Opakujem ešte raz, že teda takýmto rýchlým zastavením celého tohoto rozbehnutého procesu, myslím si, že by... Je menej škody, ak by to pokračovalo asi, ako toto, že by sme to zastavili. Ale prosím, vyjadrite sa, pán kontrolór, tak, aby som to ja ne... Lebo možno, že sa laicky pozerám na vec. Doktor Arušik, ešte áno? Jedna hovorí, že môže, druhá nemôže. Áno, takže ako? Môžem ja? Áno. No, čiže samozrejme tu polemizujeme s kolegami, aby sme mali kvalifikovaný právny výstup, čo s týmto uznesením, keď sa príjme, pre mesto znamená. A... Ešte chcem jednu otázku na kvalifikovanú, na úrad. A dokedy my ešte môžeme tú verejnú súťaž takto pozdržať? Dokedy? Pretože keď my zrušíme... Toto je, myslím, že na mieste otázka. Takže áno. Takže...
ste tu odborne spôsobili do Ríma. Pane, nie sú na úrade odborne spôsobili ľudia, pán primátor? No, odborní spôsobili ľudia na verejné obstarávanie. Na obstaranie takéhoto rozsahu, myslím si, že nie. Preto máme na veľké investičné aktivity, ktorá táto aktivita bezosporu je, verejného obstarávateľa externého. Máme externého, dobre, nebudeme polemizovať to. Áno, áno. No, takže poprosím, ten návrh tu je, návrhová komisia povie, či o ňom hlasujeme, alebo nie, či ešte platí, ak sa stiahne, lebo som chcel dopovedať teda, že vzhľadom k týmto neistotám, keby ste to aj odhlasovali, veľmi nerad to robím, ale by som to uznesenie asi nepodpísal, lebo aby sme sa náhodou nedostali do komplikácií, ale treba nám veľmi intenzívne a živo o tom probléme hovoriť, pretože treba nám dospieť k záverom. Návrhová komisia, áno? Na základe diskusie pán poslanec navrhovateľ tento návrh stiahol. Áno, ďakujem za porozumenie, pretože naozaj pri všetkej zodpovednosti, áno. Ďakujem pekne. Všetko je to z napísaných materiálov. Je takmer 3/4 na 7. Ak by ešte teda neoznel... Áno? A teraz neviem, že či ho bude niekto čítať, alebo akým spôsobom to je. Informácia o možnosti spolupráce mesta Snína a investora Jana Muchu pri rozvoji športu, osobitne futbalu v meste Snína. Čiže? Pýtam sa, prečo ja nemám takýto materiál? Ale kamarát Jana Muchu som. Mám vo vúzelu. No hej, to teraz už jak, ako, hej. No, takže by bolo jasno, hej. O tomto návrhu ja viem, pretože s pánom poslancom Capom, Janko Mucha, ako môžeme tak familiárne volať náš ako významný svetoznámy rodák, asi pred 2-3 týždňami bolo také pracovné stretnutie, predchádzalo mu nejak letné, také viac menej spoločenské, s návrhom teda, aby on s váhou svojej osobnosti, nechcem hovoriť, že aj peňazí Slovenského futbalového zväzu a ďalších sponzorov a tak ďalej, rozvinul teda akadémiu futbalovú v Snine, čo si myslím, že i bolo absolútne vynikajúce. K tomuto návrhu som sa ja aj vo vašom mene teda celkom prihlásil tou základnou vecou a predpokladom, že ak sa má štadión rekonštruovať a podľa jeho predstav totálne, základ je, aby teda boli veci na liste vlastníctva mesta, čo v túto chvíľu naozaj sú. Takže všetky predpoklady pre túto spoluprácu a ten návrh sú naozaj. Len si ja myslím, že teda tak ako všetkému, ale... Dneska sme tu dlho, je to skutočne v kultúre, aj takej by som povedal napriek nedostatkom, aj štábnej, písomnej a tak. Poprosil by som, aby takýto dôležitý materiál, pretože naozaj absolútne strategický, sa nevyťahol desi ako na záver toho, že si ho tu ideme čítať o 3/4 na 7, pretože neviem, či sa to teraz takto dá. Takže ja by som... Áno? Prosím? A tak ďalej, a tak ďalej, hej. Takže škoda teda, že sme ho nepredrokovali, nedali riadne do programu, pretože opakujem ešte raz, myslím si, že ak by to vyšlo a keď je myšlienka na svete, tak si myslím, že je základný predpoklad, aby sa realizovala. Ale mali by sme to minimálne teda predrokovať v komisii, v rade, my medzi sebou, pretože dnes zaujať stanovisko k takejto závažnej veci si myslím, že je nemožné až. Takže doporučujem ja pri všetkej úcte k Jankovi Muchovi, aj k tým iniciatívam, ktoré teda začíname a verím tomu teda, že to pravda bude, aby sme na najbližšej mestskej rade, možno, že aj výlučne venovanej tomuto bodu, pretože je naozaj veľmi závažný, aby sme pripravili materiál formou uznesenia tak, ako to bude teda vyplývať možno, že aj z toho predloženého materiálu,
materiálu, pretože sa priznám, ja tu neviem, čo tu je, a na šiestich stranách či 8 si ho teraz čítať a začať konzultovať, no myslím, že by to dnes už nebolo asi. No. Tak určite, že áno, pretože pri tom rozhovore, možno, že 3/4 hodinovom, bolo teda na tému, že vznikne spoločný, nechcem povedať, že podnik, ale v takomto zmysle teda, aby mesto spolu teda s tou organizáciou, ktorá vznikne na základe vkladov, či teda my vkladáme celý majetok terajšieho futbalového štadióna, či finančné prostriedky. Celé to treba ako rozpracovať, myslím. Pokiaľ to nie je nevyhnutné, aby už zajtra nejaký výstup z toho bol. To neviem, lebo vidím, to je naozaj prvý raz. Pán magister Cap. Čiže ja k tomu materiálu. Vôbec tu nie je, to je len informatívna správa. Predkladáme, aby sa začalo jednať, urobila sa komisia vlastne, s poslancov a s pána primátora, aby začala jednať. Vôbec sa tu nerozpráva o tomto materiáli, o informácii. Mali ste to na rade, tak neviem zase, prečo tu je zase také niečo, že prvýkrát. Tak pardon. No preto som takto prekvapený. Tak ale vy ste o tom vedeli tiež, sme už boli tak... No áno, veď ja som na rade, no, takže... dokonca hovoril o tejto aktivite, ale nie o písomnom materiáli a o návrhoch. Pretože ten vidím prvýkrát. Tu nie je nič, čo by sa zavezovalo, alebo čo je to iba, o čom budú partneri rokovať. A nič, vôbec. No dobre, no ale niečo. Je to napísané na štyroch stranách. Je to stranách, iba nejaký rámcový návrh. Na štyroch stranách predsa, čo si je napísané. No tu máte na prvej strane, si viete prečítať, čo tu píše na štyroch stranách. Je. Takže... Tak máte ten istý materiál, čo ja dočítam. Jedna strana, druhá strana. Nie sa nič prijímať, ide sa iba... poinformovať a aby sa zostavila komisia, ktorá bude pre ďalšie konanie, aby jednala s týmto. A to nie, toto je informatívny materiál. To nebolo kto po... No dobré, ale kto sa s ním teraz zinformuje? Ale veď my nejdeme. Pán primátor, ešte raz. No. Nejdeme nič riešiť. Toto si môžete doma prečítať v kľude. My ideme prijať komisiu na čele s vami, pánom primátorom, aby začala jednať s investorom Janom Muchom, ktorý chce s Nine investovať. A už, či aké sa tam dohody urobia, tak to len vy budete poslanci odsúhlasovať s vami. Rozumieš? Áno, návrh má návrhová komisia už. Tak niekto ho prečíta, prosím. Ja to chcem možno, že pri tom prvom pracovnom, takom ako rokovaní, uviesť, že aké sú tu pravidlá. Aký je tu zvyk, veď máme poriadok, lebo musí prísť takýto materiál, mal by sa dostať do programu. Máme o je to, ňom je to programe rôzne, nie? Je to programe rôzne, bode rôzne, pán primátor. A to je... Nie, jasne. No, takže prosím vás pekne, na základe... Dobre. Nerobme tu divadlo, aby sme, z normálnej aby sme veci. To uzavreli. To teraz tomu na základe tejto informácie, o ktorej som ja vlastne hovoril včera na Mestskej rade pri príležitosti úplne inej, že takáto aktivita sa teda v Snine s Janom Muchom ide diať. Keďže nemali sme možnosť si prečítať túto informatívnu správu, lebo nebol čas a nebola nikde predložená, ale aby sme teda mali, nemuseli kvôli tomu zvolávať mimoriadne zastupiteľstvo, predpokladám, že všetci, ako tu sedíme, nikto nebude proti, alebo teda môže byť, aby spolupráca medzi investorom Jána Muchu, ak to tak môžeme, to tak má byť, áno? O rozvoji športu, osobitne futbalu na území mesta vznikla pracovná skupina, komisia, ja neviem,
Povedzte si, že kto takúto komisiu odhlasujme. No nie, ja len som zareagoval, pretože pani Galandová, návrhová komisia, vyťahla materiál a išla ho čítať. Preto som sa pýtal, že čo to je, lebo sme to nikto nevideli. Keď sme si to už teda rozanalizovali, že čo to je a o co chodí po slovensky, tak myslím si, že sa nič nestane. A toto pán Cap chcela si povedať, aby vznikla. Ja tu teraz na konci vidím, že mestské, tu je dokonca také ako pokus o návrh na uznesenie. Keď ste si zobrali túto poslednú stranu, ja som sa teraz k nej dopracoval, mestské zastupiteľstvo berie na vedomie informatívny materiál, bohužiaľ len taký, že ho držíme v ruke, lebo sme ho nikto nečítali, len toto, čo sme si o ňom povedali, zhruba, ja predpokladám, že to tam asi je, berie na vedomie tento informatívny materiál a poveruje primátora mesta, pána poslanca a poslancov, rokovaním s investorom Janom Muchom o strategickom materiáli, spolupráca mesta s ním na investora Jana Muchu pri rozvoji športu, osobitne futbalu a o zmluvách a projektoch, o dokumentácii súvisiacej s týmto materiálom. Odporúča a tak ďalej. Tak. No, čiže príjmite takéto uznesenie. No, ale toto všetko už si teda teraz povedzme, že je v poriadku, v bode rôznom a tak ďalej. Navrhnite prosím mená, že teda poverujeme. Neviem, kde s tým uznesením pôjdeme, ale ak bude treba, tak ho máme. Takže tak. Ja som tomu tak porozumel. No, tak. Keby sme si to predtým trošku skorej, by to mohlo byť za nami. Čiže, aké sú to mená? Kto to je? Lebo tu nemám, ja tu nemám. A pán Sýtiel, aký by sa zapriadal? Návrhová komisia oznamuje návrhnuté mená do pracovnej komisie, a to je primátor mesta Snina, inžinier Štefan Milovčík, poslanci mestského zastupiteľstva mesta Snina, inžinier Balok, magister Cáp, pán Váš a pán Savka. No. A to je všetko. Čiže začnete rokovať a nič. Áno. No, takže prečítame ešte raz ten návrh, teda, ktorý, že teda berieme na vedomie, poverujeme a odporúčame. Ja by som doporučoval za návrhovú komisiu, že keď máme prijať nejaké uznesenie, tak len v tej časti, že poveruje túto komisiu, ktorú som čítal, s rokovaním s investorom, a žiadne tak, informácie. A na najbližšom, pokiaľ by také rokovania sa uskutočnili do najbližšieho zastupiteľstva, tak na najbližšom zastupiteľstve predložíme správu. Áno, pokiaľ by sa stalo toto, že my budeme mať neskôr zastupiteľstvo, ako tu už má prísť balík peňazí na rozvoj, tak zvoláme mimoriadne zastupiteľstvo. No, tak? O komisii, či o spoločnosti začnete rokovať. Jasne. No, takže mená sme počuli, teda poverujeme tú komisie, skupinu, aby teda rokovala s Janom Muchom. Môžeme hlasovať za tento materiál? Treba. Hlasujme, prosím. Tak, fajn, ďakujem pekne. Ešte máte na čo zasunúte, či už ako... Interpelácia, áno. Ak ešte nebola. Takže fajn. Áno, pán Snítil. V rámci interpelácie by som požiadal oddelenie výstavby, aby zabezpečilo pred započatím prác v tomto roku na rekonštrukcii chodníkov úpravu projektu a zabezpečiť u subdodávateľov, aby sa v miestach prechodov prechodcov realizovala úprava s použitím diaľnic pre nevidomých.
Dláždic, pardon. Dláždic pre nevidomých. Neskôr požadujem, aby sme sa vrátili aj k už realizovaným častiam chodníkov. Vyplýva to zo súčasných noriem a trendov, ktoré sú... Jasne. To nie je návrh na uznesenie, to je doporučenie. Ja dám, aby to áno. Čiže v zápise to máme. Pán Kníž, áno. Môžem. Tak ja by som v tejto interpelácii poslancov navrhoval, tak ako keď sme pred 8 rokmi začali s tou káblovou televíziou, aby aj toto zastupiteľstvo bolo prezentované na webovej stránke mesta, pretože vieme, veľa ľudí, ktorí nežijú teraz, sú tu nám v meste, sa zaujímajú dianie v meste a bolo by veľmi dobré, aby na webovej stránke bolo aj toto zastupiteľstvo. Áno, ďakujem pekne. Toto a každé. Prosím? Ako video, alebo už hľadajme formu, ako by to bolo zverejné, pretože... Toto a každé. Toto a každé, áno. Áno, zapísané, ďakujem pekne. Ešte by som... Áno, nech sa páči. Na konateľa VPS-ky, pretože na 1. mája chodím tam po tomto chodníku a pri novinovom stánku tam je strašne aj veľká voda, keď prší, alebo keď sa topí sneh teraz, tak je tam veľmi veľa vody. Treba to odvodniť, pretože ľudia aj z kostola chodia, musia to obchádzať po ceste a dookola, po zelení, takže poprosil by som, aby sa to odstránilo. A takisto pri Stúpavskej krčme tam je zase nie osvetlené, tam výpadok osvetlenia, neviem prečo, a takisto aj tam sú tie smetné košie. Osvetlenie, pretože je... Krčma, no. A pri smetných košoch tam takisto je tam svetlo, ale nesvieti a sa stal taký prípad už dvakrát, keď deti išli vysypávať košie a vidia tam kolo tohoto niekto špiny kolo tých košov, takže keby bolo svetlo, myslím si, že by nedochádzalo aj k takým incidentom. Všetko z mojej strany. Áno, ďakujem pekne. Ešte? Ďakujem. Poprosím, keby sme takto mohli, samozrejme, sú to dobré poznámky, ale keby sme možno, že s mnohými nemuseli čakať až do zastupiteľstva, vieš, lebo keď zavoláš riaditeľa verejnoprospešných služieb, svetlo už možno svieti pred 2 týždňami, mláka je odvodnená tak, hej? Pán primátor, ešte keď mám ono slovo, lebo chodím po tej ceste tu na, jak je motorezda firma Janák, tam sa robí to parkovisko, odstavná plocha, ale tá vpúšť je ďaleko vyššia ako úroveň cesty, takže neviem, na čo to bude slúžiť na tú dažďovú vodu, takže treba aj na toto sa pozrieť. Nie je naše? No dobre, ale upozorniť to môžeme teda. Dobre, hej, že ako, ja som to videl upozorniť. Áno. Jasne. Ďakujem. Pán Koco, áno? Tiež by som chcel na riaditeľa, pána riaditeľa VPS-ky upozorniť taký problém, že v areáli 5. základnej školy pri garážoch je tam obrovský bordel so stromov a ľudia, respektíve majitelia tých garáží sa na to sťažujú, tak bolo by vhodné to tam aj odpratať. Ďakujem. Dobre, ďakujem pekne. Platí naozaj toto, že keď vidíte, že je problém desi, tak telefón na verejnoprospečné služby je všeobecne známy, alebo na odbor výstavby, tak by sme operatívne, áno. Pán Balog, áno. Takže Balog, áno. Keď sme tu pri tých dotáciách hovorili, že nech idú zálohovite, ale treba čím skôr systém, požiadal by som vedúcu ekonomického úseku, aby nám do komisie finančnej spravila rozbor všetkých dotácií priamých aj nepriamých z minulého roku, aby to bola pre nás východná pozícia a tento materiál dodala aj do komisie športu a kultúry. A spoločne by sme potom v spolupráci s mestským úradom toto dali čím skôr do poriadku, aby tie zálohové dotácie, ktoré sme dali, boli hneď zakomponované do tohto systému, aby nebolo spochybnené, že toto bolo čosi mimo. Jasne. Takže už keby sme mali tie čísla pred očami, tak už sa vieme zorientovať v tých zálohách napríklad teraz. Jasne, ďakujem pekne. Ešte, pán Snítil. Ja by sa nemyslel len na športové odvetvia, ale aj na pánov dôchodcov a ostatné organizácie. Jasne. Doktor Ališík. Chcem sa spýtať, že či do protipovodnových opatrení je zahrnutý aj potok pri SAD na ulici Kapitána Nálepku. Je to neveľký tok, ale v tých nárazových vodách robí sa tam škody. Je to naša miestna komunikácia a veľmi, veľmi agresívne to podmýva. Čiže nemám prehľad, či to je v tých komplexných protipovodňových opatreniach aj tento tok zahrnutý. Keď nie, tak by som prosil, aby sa venovala zo strany VPS-ky tomuto pozornosť. A ešte, tu je aký kruhový objazd.
tam zakazová značka, zákaz vjazdu, keď sa chodí ku poliklinike, respektíve k ambulancii doktorky Lukáčovej a zubným. A prax je taká, že pacienti, ktorí nemôžu ísť po svojich, vozia ich tam rovno pred polikliniku a s tým, že dochádza k porušovaniu tejto zákazovej značky, či by nebolo vhodné ju zameniť za značku zákaz vjazdu. No, predčasom som rozprával o tom aj s mestskou políciou a sú si toho vedomí a proste neukladajú pokuty, ale ja si myslím, že toto je, sa dá vyriešiť technickým opatrením, aby takéto záležitosti nestrčovali ľuďom. Áno, ďakujem pekne. Myslím, že tie značky tam boli súbežne osadzované s kruhovým objazdom, ale ak je takáto anomália, tak ju treba doriešiť. V protipovedných opatreniach neviem ja, že či je tento potok, ale hovorí pani vedúca, že áno. My máme, to viete asi, máme ambíciu teda podať projekt protipovodňových opatrení, skúsiť to stihnúť do najbližšej výzvy. Máme, pokiaľ viem, teda problém s pozemkom, neviem, kde to bolo, pri bývalej STS-ke asi, lebo pri, tak ako pri každom projekte treba mať vysporiadané teda vlastnícke vzťahy a v tom jednom úseku som rozumel, že ten problém. To ja viem, to je na tom ďalšom potoku. Áno, áno. Ale na skutočnosti nič nemení, teda, že robíme všetko preto, aby sme to stihli podať, pretože predchádzajúce zastupiteľstvo sa veľmi s našimi návrhami na protipovodňové opatrenia nestotožnilo s podaním projektu, myslím. Hej. Teraz je šanca teda stihnúť tú ďalšiu výzvu. Pán Savka, áno? Tak ja chcem za komisiu už vopred si vyžiadať plán investičnej akcie na pokračovanie vo výstavbe chodníkov a odstavných ploch, aby sme to mohli v komisii o výstavbe a dopravnej komisii, respektíve komisii verejného poriadku, bezpečnosti a dopravy, áno, prehodnotiť, lebo je to veľmi zo strany verejnosti žiadaná a myslím si aj sledovaná činnosť, aby sme mohli ucelene a nejakým systémom pokračovať ďalej vo výstavbe. Áno, ďakujem pekne. Má to pani vedúca zaznamenané, predpokladám, mám v zápise, je to tiež ešte. Ak nie, je takmer presne 7 hodín, 19 teda. Chcem sa poďakovať za dnešnú vašu aktívnu účasť. Myslím si, že teda navralo to podľa mňa celkom dobrý pracovný smer. Množstvo problémov, množstvo aktivít, úloh rozpracovaných alebo tých, čo by sme si mysleli teda, že by sme mali stihnúť, je pred nami, takže by som poprosil minimálne tak ako dnes, aby sme sa venovali teda pragmaticky problematike a tak ako sa na vás pozerám, myslím si, že ináč to v priebehu tých budúcich 4 rokov nebude. Počuli ste včera aj cez médiá takú informáciu, že možno, že už rok máme za sebou, pretože návrh legislatívny je taký, že by sa voľby mali zracionalizovať a uskutočňovať v termíne komunálne a župné, prezidentské a európske. No aj návrh teda, aby naše voľby boli v roku 2013. Ani sme sa nenazdali a rok máme za sebou. No takže dúfajme teda, preto sa nám treba o to viac teda venovať naozaj intenzívne robote, aby sme čosi stihli. Za toto dnešné vám veľmi pekne ďakujem. Dovidenia.